Ja dúfam, že všetci ste tu priaznivci a milovníci literatúry, preto ste aj prišli. Tak... Počkaj, do ktorej ruky si to chytím, aby som obidve... Dobre. Tak, tento slam sa volá Bukovský porodil. Ďakujem. Wow. Moderátor nie je rekvizita. Nie, vážne, nemusíš. Tak to ma bude rušiť teraz. Tak to chceš, tak? Z dinosaurích vajec Charlesa B. rodia sa patriarchálne názory mužov intelektuálov. Možno bol tento praotec jašterov spočiatku vnímavý a nežný tvor. Čo je to za zvláštny vzor uplatňovania mužskej integrity na obhajobu citovej nevyspelosti, ktorou krmí všetkých svojich potomkov? B je odvodené od slova Boh. Seba kritika nie je žiaduca, Boh je len jeden a ten neodpúšťa, ako ten v starom zákone. Chlapito, počkaj, tam nie som ešte. Pôrod je ťažký a bolestivý. Slzy sú zakázané. Chlapi to vedia lepšie, samozrejme. Aj porodiť vedia s ľahkosťou. Píše sa v príučke. Malí pterodaktyli, krmení sušeným mliekom v zátvorke, lebo iné nie je k dispozícii, sú určite takto viac nasytení. Každý z nich hovorí o divočine, ako by tam bol, ako by to poznal na vlastnej koži, aj keď ich prirodzeným prostredím bol doteraz iba inkubátor. Roztrúsení behajú po svete. Nosom narazia do nič netušiacej samičky. Väčšina týchto samičiek nepozná ich vieru. Vysvetlúka počiarov, tí, čo majú dojem, že objavili svätý grál, už v živote neotvoria žiadnu inú knihu. Každé dieťa sa predsa podobá na rodiča. Samička je naivne zaujatá originálnosťou tohto samčeka. Počkať, samček, hej, malí pterodaktyli volajú svojho otecka Bukyho. A pritom ani len netušia, že jeho skutočná matka je John Fante. John Fante tiež porodil vajce, počas jeho tatkovskej neopatrnosti v dobe, keď veľa chlastal, vajce spadlo, rozbilo sa a vyskočil z neho Bukino. Monológ po náraze. Takže aj ty čítaš Bukovského. Samozrejme nič proti tomu, keď mladý muž obdivuje starého alkoholika. Prestieraný život bytníka ti umožňuje umelo udržiavať ilúzie o tvojej rafinovanej umeleckej role. Poznám to. Vieš, aj môj dedo hral na gitare, kým celý život chýbal mojej mame. Otvorme Selingera, kapitola 12, zlomený nos a náraz. Mohla som tušiť tvoj vnútorný vek. V 15 som sa s ním stotožňovala tiež, aj napriek tomu, že nie som chlapec. Zdá sa, že nenaučila ťa Bukovského viera, že čo máš robiť, keď stojí pred tebou skutočná žena z mäsa a kosti. Ďakujem.